Predstavte si klenot uprostred krásnej prírody. Zafírový svet plný pokoja a oddychu. Kraj plný slnka, ozdravujúcich prameňov a osviežujúcej vody. Pre zážitky vo dvojici, s priateľmi alebo aj celou rodinou. Celkovo 10 vonkajších a vnútorných bazénov wellness hotela Patince ponúka mnoho spôsobov na vodný oddych. Môžete sedieť pri zúrčiacom prameni, zaplávať si alebo sa zabaviť s najbližšími. V Patinciach si nájde svoju obľúbenú dovolenku naozaj každý, kto sa chce zabaviť, či si oddychnúť a zbaviť sa stresu. Ubytujte sa vo wellness hoteli Patince a spoznajte náš vysoký štandard ohodnotený 4 hviezdičkami, kde je každý pripravený vám pomôcť a poradiť. Už na izbe nájdete oázu harmónie a pokoja. Miesto, ktoré bude patriť iba vám. Či sa už rozhodnete pre štandardnú izbu alebo luxusný apartmán, budete mať k dispozícii klimatizáciu a mnoho ďalších doplnkov. Vylihovať v posteliach však nebude kedy. Čas si radšej nájdete na návštevu saunového sveta s relaxačnými procedúrami alebo na lekcie tanca a spoločné aktivity vo vode, opaľovanie, šport alebo ďalšie naše aktivity pre deti aj dospelých. Bicyklovať u nás môžete nielen na vode. Využiť môžete aj desiatky kilometrov cyklistických chodníkov, ktoré vás zavedú do užšieho i širšieho okolia. To ponúka okrem jedinečnej prírody Podunajska aj blízkosť k Dunaju. Môžete tak zaparkovať a občerstviť sa v našom Marina bare, kde kotvia výletné člny, ale pravidelne sa tu konajú aj akcie spojené s výborným jedlom, hudbou a zábavou. Plaviť sa Dunajom a z hladiny najväčšej európskej rieky sledovať okolitú prírodu môžete vďaka vyhliadkovým plavbám. Nehrozí vám pritom žiadna morská choroba. Kúpanie vám spríjemňa nielen vodné atrakcie a aktivity, ale tiež tvorica tobogánov, ktorými sa môžete spustiť do osviežujúcej vody.
Pravidelne pripravujeme aj akcie spojené s koncertmi, módnymi prehliadkami alebo súťažami. Keď zájde slnko, zábava v patinciach nikdy nekončí. Okrem nočného kúpania organizujeme spoločenské aktivity, večerné atrakcie či diskotéky. Zabavte sa spolu s ostatnými návštevníkmi nášho wellnessu. Zahrajte si bowling, porozprávajte sa pri chutnom drinku a ochutnajte lokálne vína i ďalšie špeciality z okolia. Pohodlí župana. A to všetko vo Wellness hoteli Patince.